Dobrý večer. Odbila hodina duchov a my s Lasicom sme znovu medzi vami. My sme po minulých bumerangoch dostali tisícky ďakovných dopisov. No tak tisícky, a listov. No, nepreháňajte tak tisícky. No, tak stovky. No. Čo, aké stovky? Čo? Tak desiatky, no čo sa ondiete? No čo by som sa ondial? No tak si to povedzme rovno, no. Jeden list sme dostali. No. Ježišmara, len jeden? A čo tie tri? Čo tie tri? Čo vám napísal ja? Tie tri. Aby ste nemali komplexy. Ja aj tak, no to ste mi výborne pomohli. No. Tak ešte raz, dostali sme jeden ďakovný list. No tak, že by bol ďakovný, to sa práve povedať nedá. No. Nie je ďakovný? No, nie, veru nie. No. A čo majú proti nám? No, ale no, tak škoda rečí. No. No neviem, tak prečítajte ho. No čítať, prosím vás. No ukážte. Tam sú také výrazy, že to sa vôbec v masovo-komunikačných prostriedkoch nedá zdeliť. Ale to si nič nerobte. Dáme tam hviezdičku na chvíľu, rodičia pustia deti do budoáru a... Čo? Do akého budoáru? Kto má u nás budoár? No tak ja som sa nechcel vyjadriť tak tvrdo, no tak deti pôjdu na chodbu. Na chodbu pôjdu. Na chvíľu, no a vy to prečítate. No. Takže tak... myslíte si, že by som to mal? No. Ale keď... Ja sa strašne hanbím, tam sú také tie výrazy tak strašné. Tak s vami je to ťažké, čo? No tak viete, ako sa dohodníme, tak no. Tam vynechajte všetky tie výrazy, aha. My si ich domyslíme. Áno, že by som teda prečítal len to, čo sa dá a ostatné by ste si museli no. Domyslieť. Hej? Áno. Tak ja čítam. Vážení súdruhovia, no. Umením zamier. To, áno, tak toho... Toho je dosť. To ostatné, to si musíte domyslieť. No? Áno, áno. Máte fantáziu, nie? No, áno, tak toho je dosť. A čo, no, ešte je tam tu, niečo? Ešte je tu PS. Kto je to? Čo? No, postscriptum. Ja, postscriptum, no tak hovorte po slovensky. No, to áno. Je, a čo to je? No, prečítajte to. No, tak ja by som to radšej povedal svojimi slovami, hej. No? Ten pán, čo to píše, tak on vraví, že on nám neverí, že sa nám tu na ľudia smejú, že tu nám nikto nie je, že to sa vlastne smejeme my sami. Čo? A takéto tie... Akože my dvaja sami sa smejeme? No, že ja sa smejem na vašich vtipoch a vy, že sa zase smejete na tom, čo ja hovorím. No, to je vylúčená vec, ja som sa predsa na vás nikdy nesmial. No, nehnevať sa, nebudem sa na silu smiať. No, ja sa tiež nejdem poválať na tých vašich táraninách, čo na mňa kričíte. No tak on to píše, on jednoducho neverí, že je tu publikum. Rozumiem? On neverí, že je tu publikum? No, neverí, a toto no. Je čo? No, tak to sú živí ľudia. No poďte sa pozrieť na schvál. Poďte sa pozrieť. No toto je, a ešte k tomu je to pekný človek. To sú živí ľudia, všetko má dve nosné dierky. Pozrite sa. Vidíte? No tak vidíte, živí ľudia, máme tu živých ľudí, tak čo sa rozčulujete na nás? Áno. Živí ľudia tu sedia, viete čo, ja si myslím, že aby ten pán už viac nenadával, takže by sme mali dnes predstaviť obecenstvo. To je dobrý nápad. No, dobre, no tak počkajte, ale naraz všetci, áno? Čo naraz, prečo naraz? No tak povedzte, ako sa voláte, naraz. No nie naraz, no môžeme to... To po jednom musia, každý musí vstať, povedať, ako sa volá, teda meno, priezvisko, dátum narodenia, potom, kde sa narodil, stručný životopis a takú najveselšiu príhodu z detstva, že by ste ešte dodali. Ale to by strašne dlho trvalo. To musí, rozumiete, to rýchlo. Ja by som, kontrola dochádzky. Kontrola dochádzky. Formuje to tak, ako kontrola dochádzky. Ja by som postupoval podľa zasadacieho poriadku. No. Tak. Babušiaková. No, tak vidíte, prišla zasa. No. Tak to ale. Boďáni. Maťáková. Hláste sa, Maťáková. Maťáková tá išla k lekárovi, to viem. Zase chorá. Maťáková. Bublíková. No, Bublíková. Tá je u lekára. Bublíková. Som vám zabudol povedať, áno. Bublíková. Čaradinová. Kde ste? Čaradinová. Čaradinová tá povedala, že ide k lekárovi. Takáč. To je ten lekár. No dobre. Tak obecenstvo sme predstavili a k tabuli príde baráni.
Čo, v akej tabuli? Čo ste sa zbláznili? Ja, prepáčte, to mi tak zostalo. To je taká profesionálna deformácia z pomienky z mladosti. No vidíte, ale obecenstvo sme predstavili. No, sú to živí ľudia. Živí ľudia sú to. A my sme takisto živí ľudia. My sme živí ľudia, všimnite si, prosím, toto nie je... Dôvodne. Toto nie je líčidlo. Toto nie je líčidlo, to je zdravá farba mladosti toto. Skutočne. Áno, a držíme sa, inak sa slušne chováme a slušne sa držíme. Pôvodne sme mali byť teda z umelej hmoty, to je pravda. Samozrejme. Ale potom si mysleli v televízii, že by to stálo priveľa. Ale všimnite si, že ako sa držíme. Napríklad Lasicovi sa nikdy nemôže stať, že sa mu odlepí nos alebo brada. Prečo? Pretože používa perfektné, neodlepiteľné lepidlo značky Budzogaň. To sa mi nemôže stať. A okrem toho máme aj šaty ušité. Perfektne, z perfektnej látky to máme všetko šité, prosím. Môžete sa o tom presvedčiť sami, dovolíte? Sa páči. No, tak prosím, dajte to kolovať. To je skutočne perfektná, prvotriedna záležitosť, tá látka. A ešte by som povedal takúto vec. V rôznych takých mamutích televíznych štúdiách majú hrozne veľa personálu, však, ktorý len tak pobehuje bezcielne po tom štúdiu. My nie. My máme iba jedného kameramana, ale ten teda stojí za to. Napokon nech on sám ukáže, čo vie. No, Jožko. Jožko. Bravo, Jožko! A toto? Toto je čo? Toto je čo? Nie. To nie je zafarbený čaj. To je pravé červené víno talianske značky Rufino. Skutočne originál. Môžete opäť ochutnať. Nech sa páči. Prosím. Ochutnajte, je to originálne balenie dokonca. No, na zdravie. Ja? Na zdravie. No? No? Ja? No? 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 Pozor. No. Tak to by sme mali... A teraz ešte jednu takú dôležitú vec. No? Prosím vás, ale mali by ste všetci vstať. Vstať, keby ste mohli vstať. Ano. No nie, vy sa cítite ako doma, ale vy doma, vstaňte. Prosím vás, vstaňte na chvíľu, no. Na chvíľa to bude. No, na moment. Stojíte, no milostivá pani Ivy. Ivy, teda, neumievajte sa. Tak, stojíte? No. Sadnite si. A? Všimli ste si? Vaše stoličky vrzgajú. No, vidíte. No? Naše stoličky tie nevrzgajú. Nie, to sú perfektné stoličky. Tam to je baroková stolička, tá má aspoň 20 rokov, tá stolička. Ak nie viac. Pozrite sa. Viac. Tu je baroko, toto je rokoko, to je limpopo. No. A tu nám máme ešte niekoľko kuriozit. Najväčšou kuriozitou je tento pravý čínsky gong, ktorý sme zohnali až z ďalekého Talianska. Na tento gong môžem udrieť, ale ja to neurobím, pretože si môžete gongnúť vy. Jednak sa dostanete do obrazu a jednak zahájite takú tú hudobnú vložku. Nech sa páči, ale silno.